Takže čaute ľudia, 6. tak proste ďalšieho dielu. A teraz neviem, čo ideme robiť. Ja to nemám nikdy pripravené, takže ja by som sa naučila konečne už pripravovať si veci. A už mám stiahnutý fraps, lenže na ne ma počuť a neviem, jak sa tam dajú dať tí textíky farebné. No a podobne. Takže sa musím všetko naučiť a prosím vás, kto má Facebook, tak dajte tam prosím vás like na takú stránku Star Stable Riderky a mám tam ako, takže to je moja stránka a podobne. Koník na pikáč. Koníku biežkaj na pikáčik. No a tak prosím vás, dajte tam like, Star Stable Riderky. No, wait, fuck you. No faking. Bože, ja tu nebudem ťažiť ani houby, ty vole. Serem to nebudem nič. Ťažiť ty nebudem nič, ani meltaver, čo to. Pardon. No, a neviem, dokedy môžem natáčať, to je jedno. My pôjdeme pekne takto na Moorlandský čan, ktorý začína za 15 minút. Takže som sa stihla ešte prebehnúť aspoň po celej mapke, to nie je zas. To už z Dino a do Valeda, zase úplne, že až od Nanuka. Nanuka, ty vole, to meno ma strašne baví, uráža. Nie, že zložím som taký uražlivý typ, hej, ale proste to meno Nanuk, to je proste zabité. A tentokrát netočím už, tentokrát točím na tomto účte zase, ale budem na inom účte zase točiť a keď ešte o tom frapsu, že už mám teraz stáhnúť, že vždycky vypne, ja som to aj teraz skúšala, není ma počuť, som si tie videa púšťala, to hrôza, hovorím tam o dušu a vôbec to není počuť, takže neviem prečo, takže tam budem aspoň písať, budem točiť aspoň príbehy voľaké. Na môj druhý YouTube channel Venduška. Tam nemám žiadne videá, pretože ja cez počítač neviem dávať ešte videá. No tak, takže toto bolo také info. Mám neuhaj. Hej, ja o tento určite iba starám a neviem, či môžem cez to natáčať teda videjka a či môžem na tento určite natáčať videjka, to neviem. Takže za chvíľu už musím skončiť. A ešte jedna vec, nezabudnite teda na tú stránku Star Stable Riderky like. A keby chcete, tak tam dajte, keby chcete byť adminkou, tak mi napíšte na tej stránke do správ a ja sa vám ozvem, lebo aj teraz tam je do 18:00, takže nábor o adminky a potom to s adminkou Devor preberieme, ktorá by tam mohla byť a ktorá nie. A tak, a dúfam, že sa neurazíte, ak to práve vy nebudete, takže ja už idem a ahojte a ďakujem za tie odbery, čo mi dávate a lajky. Takže ahojte.